Podpor kľačmo. Prvý cvik. Ruky a nohy sú kolmo k podložke. Pravú ruku upažte s vytočením trupu. Pohľad ide za rukou. Späť. To isté s ľavou rukou. Druhý cvik. Poloha nezmenená. Pravé koleno pritiahnite k brade, vráťte do základnej polohy a to isté ľavým kolenom. Tretí cvik. Zanožte vystretú pravú nohu, vráťte a zopakujte ľavou nohou. Štvrtý cvik. Pravé koleno pritiahnite k brade, zanožte vystretú pravú nohu a položte do základnej polohy. Opakujte ľavou nohou. Piaty cvik. Vytočte hlavu a predkolenia doprava, skontrolujte pohľadom, vráťte a vystriedajte stranu. Šiesty cvik. Unožujte striedavo pokrčené nohy. Nemusíte cvičiť všetky cviky. Vyberte si tie, ktoré vám nerobia ťažkosti. Postupným zvyšovaním kondície zvyšujte počet cvikov. Vždy sa riaďte momentálnym zdravotným stavom. Neprepínajte, ale cvičte pravidelne každý deň.